Sadnú. Výborne. Dexi, ale pomaly. Nech sa páči. Však sa zadusí. Nemusíš to naraz jesť. Tak, zober si to pekne tam. To je dobrý chlapec. A pekne papaj. Toto ma nemôžeme dať druhý. Vám dáme inokedy. Jaj, od šťastia. Dexinko, poď sem, poď ku mne, Dex. Poď sem, poď, zlatý, Nezoberie ti nikto, no. neboj sa. Tak je dobrý. Tak. A pekne si to spapaj. Poď sem, Dex, poď. Kde by teraz došiel? Dexík. Aj s kosťou. Aha. Dex. Ale tam má vypadnuté. Čo teraz? Čo skôr? To zjedz? Tak. No vidíš, aký dobrý. Dex. Dex. Poď sem, poď môj, poď, Dexino. Ešte mu to náhodou zoberieš, čo potom? No. Dexátko, no, dobrý, dobrý, dobrý. No toto musíš pustiť, ako... Trúba. Nedávaj mu to, Kaina. Nedám, ale tieto mu dám, tieto šlachy. Nechaj, keď sa s hentým popaseš, ako nevie, čo má skôr zrať. To zase po obede. No tam máš. Dexi. Ups. No pekne, papaj, toto zjedz. To je ona. To je kostička výborná. Deso. Vypnem to. Môžeš. Dexik, ešte sa pozri sem a vypíname. Dex. Dobrý, dobrý, zlatý chlapec. No, len si to zober voľa kde. Tak.